prečo sen, lebo keď som bol v závode, tak som stále akoby sa neuspokojil len s tými pohárikmi, ale som cez tie prestávky už potom vymýšľal také akoby kvetinky alebo iné niečo a furt som akože tak sníval, tak sa mi smiali, že len si snívaj ten svoj sen, len si snívaj. No a potom mi to tak nejak ostalo, že som si taký sklený sen založil. Závod, o ktorom Peter Dolinaj, sklár a majiteľ skanzenu Sklený sen vo Valašskej Belej, mimochodom jediným svojho druhu na Slovensku, hovorí, je bývalé výrobné družstvo Kryštáľ. Brúsené sklo z Valašskej Belej bolo svojho času známe po celom svete. A práve tu, po vojenčine, začal snívať svoj sen, ktorý mu vydržal dodnes. Taká náhoda. Som sa prišiel pozrieť do nášho závodu, ktorý tu fungoval, Kryštáľ. A tam, keď som videl, ako fúkajú sklo a ako to naťahujú, takú tú žeravú hmotu, tak ma to tak fascinovalo, zaujalo a tak som tam ostal akoby robiť, ale nie hneď sklára, ale takého pomocníka. Nezostal však pri pomocníkovi. Naučil sa sklo naberať, naťahovať, fúkať na píšťale i do formy. Lenže nič netrvá večne a jedného dňa sklárske družstvo zatvorili. Keď to skončilo, tak som mal na výber, teda buď ísť sa zamestnať do nejakých iných sklární, ale v tom období krachovali aj ostatné sklárne a mali problémy. A sa mi nechcelo dochádzať, tak ma taká myšlienka napadla, že by som to možno, že ale v menšom, mohol robiť aj doma. Lenže robiť doma v menšom sériovú výrobu celkom nešlo. Ale ukážky tradičného sklárskeho remesla robiť išli. V roku 2006 v starom dome postavil pec, zohnal píšťale, formy, nástroje, niektoré aj 100 rokov staré a postupne vybudoval skanzen. Nemal ani peniaze, ani sponzorov a ani nevedel, akú pec má postaviť, ako má fungovať, či to vôbec sám zvládne. Ale ľudia začali chodiť. Niekto chcel rybičku, niekto mačku, niekto labuť a dnes? A dneska mám ani nie, že výrobu skla, ale skôr takú prezentáciu výroby, kde ukazujem také tie staré techniky, ako sa kedysi aj naberalo sklo, aj sa stláčalo, aké tie nástroje sa používali. Čiže nie je to len o tom nabrať sklo, vyfúknuť aj z toho pohárik, ale skôr ten pohárik už sa snažím ozdobiť, prifarbiť aj takými črepinami farebnými, aby to bolo trocha iné, aby to už bolo vidieť, že aha, tak to asi stroj nerobilo. História sklárstva v tomto regióne sa datuje od roku 1747. Vtedy v Gápli, ktorý je dnes súčasťou Valašskej Belej, postavili prvú sklársku pec. Výrobky gápelských majstrov sklárov sú súčasťou expozície skanzenu. Podmienky pre výrobu skla v tejto časti Prievidského okresu vytvorili okolité lesy. Tie hory patrili aj jezuitom. Je to také cirkevné spoločenstvo, ktoré sa snažilo akoby zveľaďovať tie majetky alebo nejak ich využívať pre svoj prospech. No a keďže to drevo alebo ten les alebo hora sa dala najlepšie v tom čase využiť tak, že sa s tým drevom kurilo v peciach a vyrábalo sa sklo, tak oni spojili akoby aj taký užitok pre seba, že potrebovali do kláštorov zasklievať okna, no tak keďže mali kontakty aj v zahraničí, tie svoje kláštory, tak dali taký oznám, že kto má záujem, tak môže prísť. Takže prišli sem aj nemeckí sklári, českí, aj tá slovenskí. A v tých horách spravili si také miesto, takú osadu vytvorili, nazvali ju Gápel. Počiatočnú výrobu tabuľového skla neskôr vystriedalo fúkanie rôznych predmetov. Od jednoduchých pohárov a vázičiek sa postupne prepracovali k náročnejším výrobkom, akými boli napríklad lustre pre zámožných pánov. Skláreň v Gápli fungovala až do roku 1930. Potom pece vyhasli a sklárska výroba sa tu už neobnovila. V roku 1956 vzniklo výrobné družstvo Kryštáľ, kam prišli robiť i gápelskí sklári. Svoj fortieľ postupne odovzdali mladým brusičom skla. Práve na tradičný spôsob ručného spracovania skla starých gápelských majstrov nadviazal Peter Dolinaj vo svojom skanzene. Jeho dominantou je pec. Zabralo veľa času i peňazí, kým prišiel na to, ako postaviť tú správnu. Tá dnešná je už jeho 11. Predchádzajúce vydržali určitý čas a potom praskli. Momentálne mám takú pec, že to musím 2 dni rozkurovať.
Čiže postupne akoby zvyšovať teplotu a zase keď to chcem vypnúť, tak musím pomaly aspoň 2-3 dní znižovať, aby mi tá nadobka nepraskla. Takže so sklom alebo výroba skla nie je taká jednoduchá. Teplota v peci musí byť 1500 stupňov Celzia. Aby sa v nádobe vo vnútri sklársky kmeň, teda kremený piesok s pomocnými surovinami ako sóda, potaž, vápenec či črepy, zmenil na sklovinu. Táto tekutá sklenená hmota má hustotu medu. Z nej majster sklár pomocou dlhej kovovej rúrky, sklárskej píšťaly a rôznych pomôcok vytvára sklenený predmet. Postup je taký základný, jednoduchý, že tú rúrku si troška zohrem, aby bol teplíkov. Čiže teplé železo a teplé sklo sa nám zlepia, nalepia dokopy. Tak to sa potom využíva pri tom tvarovaní. Nakoniec si môžem nabrať kúsok skla, aby som teda mohol si ho tvarovať. Buď naberám cez tú malinkú dierku, alebo si to môžem troška otvoriť. A z tej nádobky z pece si namotám toľko skla, teda koľko potrebujem, alebo koľko vládzem nabrať. Čiže toto na konci, tak to je sklo, alebo žeravá sklovina, ktorá sa môže upraviť na takých železných plošinkách. A keď teda do toho budem fúkať a točiť, tak sa mi to rozfúkne na guličku. Hej. Čiže taká bublinka sa mi teraz spravila. Ide o to, že na tom vzduchu nám to chladne. A čím je to chladnejšie, tým je to pevnejšie. Čiže teraz to má okolo 1000 stupňov a je to stále pevnejšie, tvrdšie. Keby sme to chceli akoby, že buchnúť alebo rozbiť, ne, tak ani nemôžeme, lebo je to ešte aj pružné. Ale už teda je to pevné, už do toho fúkať nemôžem, už to tam má menej stupňov, má to okolo 700 a menej a menej. Keď to akoby zbledne, že to akoby studené, hej, sa nám zdá, že to už môžeme chytiť, tak to má okolo 600 stupňov. Čiže okolo tých 550-600 stupňov a viac, už potom to tak začne tak akoby svietiť, také žlté, oranžové, už to má také nádychy. Ale keď sa nám zdá, že to je už také akoby jak číre sklo, tak to má okolo tých 500 stupňov. A je to teda ale pevné. A to sa dá využiť na ďalšie naberanie skla. Čiže keď tú bublinku namočíme a nabereme na to ďalšie množstvo, tak opäť môžem buď zopakovať ten postup, alebo si môžeme zobrať aj na tvarovanie také pomôcky. Pomôcky buď drevené. To drevo, aby sa nám nezapálilo, tak sa namáča do vody. Čiže aby bolo mokré. Tie tvary môžu byť rôzne. Ide o to, že s tou vodou si to aj trochu akoby schladíme, ale ide o to, aby sme si ho mohli tvarovať. Či už zagulatiť ten tvar, podľa toho, aký máme v tom drievku, tak si ho môžeme tam skličko pekne vytvarovať. No a zaujímavosťou je, že tá bublinka, ktorá tam bola na začiatku, či je to vnútro také duté, sa nám začne rozpúšťať, začne to meknúť. A keď do toho budeme fúkať vzduch, tak sa nám to bude zväčšovať. Opäť, buď spravím si ešte väčšiu bublinku, takú baňku teda, nechám ju zatuhnúť a opäť naberiem ešte viacej hmoty, aby som si mohol z toho spraviť veľkú vázu. Alebo keď neviem čo s tým, tak môžem to dať naspäť do pece, do toho tepla. Už tým musíme aj točiť a otáčať, aby sa nám to nezdeformovalo. A keď to takto prihrejeme, tak ešte mám čas na premýšľanie, že teda čo z toho. Že buď to budem fúkať, alebo to nechám akoby padať smerom k zemi, naťahovať a bude z toho možno aj vázička. Možno vázička, možno čbán, možno niečo celkom iné. Častokrát na začiatku majster sklár nevie, čo bude na konci. Je to o fantázii, o tom, koľko si naberie skla, či ho bude fúkať, alebo použije aj drevenú formu. Aký dá hmote tvar, farbu. Jednoducho rozohrá svoju sklársku symfóniu a výsledok sa nakoniec dostaví. Ale zase není to veda. Keď si rozfúknete a vy si poviete, že tak som to chcel, no tak je to tak, no ale niekedy sa to dá ešte aj opraviť. Tým, že to dávam naspäť do pece, tak to ešte viem akoby popremýšľať a buď troška vtucnúť na seba, do seba, hej, to sklo, ale ten vzduch. A sa nám to tak trocha srkne. Ale ako radšej sa oplatí buď pomenej do toho fúkať častejšie, hej, a buď sa pozerať na to, že chcem to takto, alebo nie. Čiže tiež je tam veľa možností, čo sa dá robiť.
Samozrejme aj tento tvar taký základný, buď to môže byť ako žiarovka alebo vázička. Ak to chceme, aby ten spodok, toto bude spodok, toto je vrch, ak chceme, aby nám to niekde stálo, tak to buď zatlačím o nejakú rovnú plochu, alebo použijeme také drevené toštičky a s nimi to vieme zahorúca akoby zatlačiť, zarovnať. Alebo ak ten spodok nechceme mať len taký obyčajný, ale chceme tam mať akoby kúsok ďalšieho skla, podstavček, či už jednoduchý alebo zložitý, sklo potrebuje pomalinky chladnúť, aspoň 2-3 hodinky. A to sa teda stane aj pri tvarovaní. Ak ja nechám sklo vychladnúť na vzduchu, alebo troška dlhšie ho tu nechám, minútku, dve, tak nám pukne, praskne. Preto keď ja chcem tvarovať trocha dlhšie alebo niečo komplikované, tak za každým ho musím zohriať v peci. Potom už teda viem z toho kúska skla tou doštičkou buď len takto roztlačiť. A máme tam taký podstavček. Samozrejme, že tam potom sa dá robiť aj s takými pinzetami rôzne také otlačky. Že ho postláčam, ponaťahujem podľa toho, ako mám pomocku, alebo čo tam chcem, ako to chcem zvýrazniť. Takto by som mohol pokračovať, dať tam ešte ďalšiu časť, nejakú stopku, nožičku spraviť. Keď využijeme to, že sa nám dve horúce skla spoja, zlepia, tak ja si môžem kúsok sklička dať nakoniec toho želieska. A na to dno tú paličku nalepiť. Že keď si namočíme na konci a chceme tú pišťalu odraziť, tak môžeme to takto spraviť. Aj? Čiže pišťala je odrazená, tu už nebudeme potrebovať, ale mám to prechytené na železnej paličke. No a teraz ten vrch, taký akoby škaredý a odlomený, budeme zohrievať pri peci. A keď ten vrch bude úplne mekučký, tak si ho môžeme buď rozšíriť, môžeme ho strihať, naťahovať, môže byť z toho džbán, váza, miska alebo tenidlo na lustre. Je tam veľa možností, čo sa dá ešte z toho spraviť. Čiže tiež záleží, ako to budeme zohrievať, či viac, menej, na ktorých miestach. Čiže takto sa dá rozšíriť s takými pinzetkami ten otvor. Po prípade, ak ten otvor chceme mať nie akoby vázičku alebo rovný pre pohárik, tak máme aj také nožnice rovné, s ktorými môžeme strihať aj na krivo, samozrejme. Hej. Čiže dá sa strihať ten otvor tak, ako nám vyhovuje, ako pasuje. Čiže pokiaľ je sklo horúce, vieme si ho takto spraviť, aby tam bol taký zobáčik a bude z toho džbánik. Keď striháme s tými nožnicami, je to také akoby ostré, nepekné, ale tým, že to opäť nahrejeme v peci, to miesto, kde sme strihali, sa nám zleje, scelí. A ešte si ho môžeme vytvarovať tak, aby tam ten zobáčik vznikol. Čiže sa použijem rôzne prípravky, pinzetky menšie, väčšie a s nimi si to môžem buď teda rozšíriť ešte viac, vytvarovať si tam ten zobáčik, ako chceme, ako potrebujeme. A ak tam chceme ešte aj úško, držiačik, tak opäť, buď ten kolega by mi mal doniesť sklo, alebo si ho tam vieme s mojou rukou ďalšou dať. Je to o tom, že ja si to sklo môžem zahorúca lepiť a to sa dá využívať nielen na úška, ale aj na rôzne ozdoby. Čiže ja si tam môžem ešte aj to úško akoby nakvapkať, ďalšie sklo, farebné, čisté, číre. Čiže ja si môžem aj to úško spraviť rôzneho tvaru. Na rôzne miesta si ho môžem nalepiť a potom odstrihnem toľko skla, koľko potrebujem. Teraz tú druhú stranu nalepíme tam, kde chceme, ale ešte predtým, aby nám teda nepraskol. Či keď je na vzduchu moc dlho, tak nám môže puknúť z ničoho, nič by nám odpadol na zem, praskol. Takže keď obetujem pár sekúnd a zohrieme to, tak potom bez strachu vieme nalepiť to ucho tam, kde potrebujeme. Zase sú rôzne možnosti, ako to tam dať. Sú jednoduché, zložitejšie, môže to byť od zhora dole alebo opačne, zatočené, zakrútené. Môže byť
oble, hranaté, podľa toho, ako si ho ja už ponaťahujem a postlačam. Takto napríklad by sa to dalo spraviť. Samozrejme, ešte by som si mohol kvapnúť tam skličku a dať tam značku, že je to aj odtiaľto. Alebo kedysi tak ciachovali tie výrobky, že tam dali, vtlačili obsah, že to má buď liter, alebo 2 deci, alebo tam dali značku panovníka, pre ktorého to robili. Erby tam dávali. Takže tam, ako vidíte, tam je strašne veľa možností a toto je na tom také niekedy také fascinujúce, že také výzvy, že čo by som tam ešte mohol, alebo nespravím to inak, alebo čo by som tam ešte nalepil. Keď vidím, že koľko je tam možností, tak ma to tak láka, aby som to ešte nejako inač vymyslel. Ale pravdu povedať, že niekedy tie také jednoduché tvary sú oveľa krajšie ako nejaké také, že moc povymýšľané. Tvarovať žeravú sklovinu by sa dalo i celý deň. Zohrievať, naliepať, pridávať farebné kúsky, strihať, formovať pomocou nožníc, pinziet, drevených foriem. Je to ako hra, ktorá zdanlivo nemá konca. Ale raz predsa len nový predmet uzrie svetlo sveta a dá sa používať, ale nie hneď. Lebo, hoci sa to nevidí, džbán má 500 stupňov Celzia. Keby zostal na vzduchu chladnúť a počase ho chytil niekto do ruky, tak by praskol. Preto, aby to sklo nám vydržalo aj niekoľko, aj storočí, tak je dobré, keď ho dáme hneď také horúce, také 500 stupňové, do ďalšej pece, ktorá sa síce volá chladiaca, ale je tam tiež horúco. Momentálne je tam okolo 500 stupňov, čiže aj ten žbaník mal 500, aj tá piecka má okolo 500 stupňov. A pri tej teplote nám sa akoby nespraví nič. Hej. Večer, keď skončím, tak túto pec čiernu vypnem a nechám to postupne chladnúť. Čiže dlhšie cez noc a postupne sa bude znižovať tá teplota, tak to sklo sa tak troška upokojí a už to sklo bude také, ako ho poznáme, že bude pevné, hoci krehké, ale už bude pevné, dá sa používať. Zo skla vysníval Peter Dolina už všeličo. Zvieratká, figurky, cukríky, srdiečka, kvety a rôzne iné úžitkové i dekoratívne predmety. Niekedy ho zaujme predmet v múzeu a skúša aj celé hodiny a týždne, kým sa mu podarí ho vytvoriť. Je to o to ťažšie, že som tu sám pri peci. Ono je to vždy o tej partii, že keď sú dvaja sklári pri peci, tak si vedia pomáhať a nosiť to sklo a tak navzájom. Ale keď som tu sám, je to o to ťažšie. No tak preto si to musím ešte aj tak vymyslieť, aby som to dokázal sám. Je to úžasné, keď si môžem niečo vymyslieť a potom to aj môžem spraviť, keď sa mi to podarí. Nasledovníkov Peter Dolinaj zatiaľ nemá. Niekedy sa stane, že deti, ktoré chodia do skanzenu, prejavia záujem o sklárske remeslo, ale väčšina iba do chvíle, kedy vezmú do rúk píšťalu a začnú fúkať. Vtedy sa zdanlivo jednoduché zmení na zložité. Tak niekedy sa pýtam, že či to má zmysel a určite človek je niekedy akoby hore a potom niekedy aj tak troška dole. Keď je taká odozva spätná od tých ľudí, že keď vidím, že chodia sem, ich to zaujíma a že sú potešení a takú tú spätnú väzbu mi dávajú, že oni majú radosť, tak potom sa to tak aj na mňa prenáša, tak je to ako fajn. No, potom sú také zimné mesiace, keď sem ľudia málo chodia, alebo tá pec není tak až moc zapnutá v zime, tak tedy premýšľam, či by nebolo asi možno aj dobre ísť niekam do práce a nájsť si takúto klasickú, ale neviem si to predstaviť. Niekedy sú dni také, že sa mi nedarí, alebo že sa mi nepodarí spraviť ten tvar, ktorý by som chcel ešte. Asi som nedorastol. Ale potom asi, keď sa mi podarí niečo, nejaký taký ten taký ťažší kúsok, tak si poviem, že no, tak predsa len ešte sa môžem niekam posúvať a pri tom skoro to naozaj platí, že je tam veľká výzva, veľa možností do budúcna ma ešte asi čaká. Je jedna medzera na slovenskom sklárskom trhu, ktorú by Peter Dolinaj rád vyplnil. Je to zároveň jeho veľký sen, ktorý nám spočiatku ani nechcel prezradiť. Mojím snom je zobrať kryštál. Znova. Ale nie tak, ako to bolo. Inak.